Od Aničky po Tyršovo nábrežie, takéto je dnešné koryto Mlynského náhonu. Kedysi však voda tiekla oveľa ďalej. Ako náhon vyzeral, čo všetko od neho záviselo a čo z neho ostalo, sa dozviete v dnešnej časti relácie História Košíc. Hornát tiekol dlhé roky približne v tých miestach ako dnes. Vytváral však mnohé meandre, zákruty a slepé ramená. Najväčším takýmto slepým ramenom bol Mlynský potok, neskôr nazývaný Mlynský náhon. Ako hovorí už jeho názov, voda v ňom slúžila na pohon viacerých mlynov. Najstarší bol horný mlyn na Hornáde, ktorý stál v miestach ako dnes Masarykova ulica, vyústiuje na Gorkého ulicu a na Vieždoslavovú. Tam bol aj most pôvodne cez Mlynský náhon. A tento mlyn už v 13. storočí patril Dominikánom, pretože obďaleč mali svoje záhrady. Vlastnili aj tento mlyn. V roku 1906 dostala mlyn do prenájmu spoločnosť Hungária z Moldavy, neskôr bratia Wirtschafterovci. V roku 1910 mlyn vyhorel. V miestach, kde stál, neskôr vyrástla malá vodná elektráreň. Turbína vyrábala elektrínu pre pouličné osvetlenie, električky a neskôr aj pre potreby domácností. Slúžila približne do 60. rokov. V 18. storočí boli v Košiciach ešte ďalšie dva mlyny. Nižný, tzv. Cisársky, stal v miestach dnešnej Ludmanskej ulice. Stredný mlyn stal v dnešnom mestskom parku. Nazývali ho aj umelým, pretože ako jediný nevyužíval na pohon vodu z náhonu. Fungovať prestal približne v 50. rokoch, v roku 1972 úplne vyhorel. Voda z náhonu neslúžila len mlynom. Využívalo ju mestské záhradníctvo alebo prvé kúpalisko, ktoré vybudovali v mestskom parku. V roku 1847 vzniklo kúpalisko, prvé košické kúpalisko umelo vytvorené, ktoré založil gróf Teodor Čáky. A toto kúpalisko neskôr mala v prenajme od mesta rodina Juraja Reitera. Zaniklo v roku 1913. Centrom spoločenského života bol mestský park. Keďže náhon tiekol v jeho tesnej blízkosti, časť aktivít sa presunula priamo na vodu. Každý, kto prišiel do Košíc, prvý pohľad bol na ten Mlynský náhon, lebo tam boli člnky, ľudia sa člnkovali, ryby chytali, mnohí sa tam kúpali, hoci aj kúpalisko tam bolo blízko. Takže bolo to vyložené rekreačné miesto pre Košičanov v centre mesta. Množstvo rýb v náhone chcel využiť aj miestny podnikateľ. V roku 1931 postavil tesne pri múre Jakabovho paláca malý obchodík na predaj rýb. Vtedajšiemu majiteľovi paláca, staviteľovi Barkáňovi, sa to však nepáčilo. Protestoval na mestskej rade, na mestskom zastupiteľstve, že to tam bolo postavené na čierno bez povolenia, čiže ten kiosk v podstate existoval iba asi 3 mesiace a ten podnikateľ to musel odstrániť na vlastné náklady, tak ako to aj postavil. Aj idylka na vode však mala svoj koniec. V polovici 20. storočia sa mesto borilo s narastajúcim počtom aut. Vyriešiť dopravnú situáciu mala nová cesta. V roku 1968 sa predstavitelia mesta rozhodli náhon vypustiť. Bolo veľmi smutná vec, lebo všetci Košičania, tí rozumnejší, vedeli, že sa pácha zlé zlo v meste. Ja som ešte, pamätám sa, s majstrom, s metákom, maliarom, teda vytvarníkom, ktorý do Košic chodil malovať. Musíš ma tam zobrať, ja to musím zachytiť, jak rúbali tie topole, lebo to bolo lemované celé, ten Mlynský náhon stromami, jak to rúbali a jak tam išli dávať do budúcej cesty, kanalizáciu a tak. No, bolo to smutné, ale nevedeli sme tomu zabrániť. Voda chýbala Košičanom aj prezidentovi Šusterovi natoľko, že sa pokúsil vrátiť ju do mesta. V 80. rokoch prišiel s nápadom vybudovať nádrž civilnej obrany, ktorá mala byť zásobárňou vody v prípade požiaru. Šlo však len o malý fígeľ. No, viete, že peniaze by sme neboli dostali. Keby sme boli povedali, že vrátime Mlynský náhon časť, že tam dávame fontány, teda do toho nikdy by nám to nikto neschválil. A preto sme museli vymyslieť politicky, aj možno povedať aj vojenský názov
ako vodná nádrž pre prípad požiaru, že by bolo odkiaľ čerpať vodu. To bola len akoby oklamanie šéfov hore, aby to mohli aj oni schváliť, lebo na mlynský náhon by nám nikto peniaze nedal. Plány na obnovenie náhonu boli oveľa väčšie. Hornáč sa však do centra mesta zrejme nevráti. Ak sa ale niekedy vyberiete na prechádzku k jeho bývalému korytu, napríklad do Mestského parku, skúste si predstaviť klepot mlyna, šum vody a špľachot vln pod veslami člnov.